Ahojte, moje meno je Mirka, ja som psychologička, terapeutka čínskej medicíny. Dnes by som vám veľmi rada porozprávala zase niečo na tému zdravie a bude to dnes ohľadom trošičku oxalátov, alebo teda zdravia čriev, pretože ľudia si často neuvedomujú, že keď majú problémy s črevami, často majú tie čreva priepustné a vtedy im bohužiaľ vždy vadia oxaláty, aj keď si to neuvedomujú. A ako to ja hovorím, oxaláty sú ako také malé pichliače, ktoré proste nemajú sa vstrebávať z tých čriev do krvi a kolovať potom po tele, lebo keď sa to deje, keď prenikajú cez tie priepustné čreva, tak sa potom ukladajú kadetade po orgánoch a robia tam paseku. Čiže nie len obličkové kamene, ktoré sú asi najznámejšia komplikácia kvôli oxalátom, ale ľudia môžu mať kvôli tomu napríklad aj bolesti chrbtice, čo často prizvukujem mojim klientom, ktorí majú nejaké vážnejšie zdravotné problémy a hovoria, že ich bolí chrbtica, tak niekedy ich nebolí chrbtica, ale bolia ich ako keby tie svaly. Vieme, že tu máme tie čreva a niekto môže si myslieť, že ho bolí chrbtica, ale je to všetko proste prepojené, previazané, lebo tie oxaláty sú ako pichliače a robia paseku, čiže môžu z toho bolieť aj klby, kadečo, čiže rôzne aj bolestivé stavy napríklad môžu tieto oxaláty vyvolávať. Ale prečo vlastne toto video chcem natočiť a prečo hovorím o týchto oxalátoch, tak veľa ľudí možno, že nevie, že práve vápnik je minerál, ktorý pomáha vychytávať v črevách tieto oxaláty. Tak to je trošku taký malý hack, že pokiaľ vy máte problémy s oxalátmi a nedodržiavate tak striktne tú stravu, ako by ste mali, že by ste sa mali vyhýbať tým vysoko až stredno oxalátovým potravinám a voliť hlavne tie nízko oxalátové, tak pokiaľ toto vy nerobíte, tak by ste mohli zaviesť teda do jedálnička aspoň toto vylepšenie, že keď budete vedieť, že konzumujete takéto potraviny, ktoré obsahujú väčšie množstvo oxalátov a viete, že vy máte napríklad problém s črevami, problém s trávením, alebo dokonca viete, že máte tie čreva nadmieru priepustné, lebo priepustné čreva máme všetci, tak sme sa vyvinuli, bola to nejaká taká naša evolučná výhoda, ale dnes bohužiaľ je to teraz nevýhoda, pretože tým ako žijeme, ako máme stravu, aké máme podmienky, umelé svetlo a všetko, čo nám ničí ten mikrobióm čreva, zápaly, tak bohužiaľ tie čreva sú až nadmieru priepustné, až tak, že lekári poznajú diagnózu priepustné čreva, keď títo ľudia s priepustnými črevami ležia na jednotke intenzívnej starostlivosti a hrozí im sepsa. Proste to je naozaj vážny stav, keď má niekto priepustné čreva a má v podstate otravenú krv potom už. Lebo do krvi sa dostávajú látky, ktoré tam nemajú čo robiť, robia zápaly. No ale keď sú tie čreva len niečo viac priepustné, ako by mali byť, tak to je dnes akože ľuďmi celkovo lekármi úplne prehliadaná záležitosť a má to veľké množstvo ľudí a spôsobuje to veľmi vážne zdravotné problémy. No, takže my by sme na toto nemali zabúdať a keď niečo takéto vieme, no a aby som zase sa vrátila naspäť cez túto moju dlhú odbočku, tak ten vápnik. Keď vy si dáte vlastne ku tomu jedlu, ktoré má väčšie množstvo oxalátov, nejaké jedlo, ktoré obsahuje vápnik, alebo prípadne aj doplnok vápnika, alebo minerálku s väčším množstvom vápnika, tak ten vápnik vám pomôže v tých črevách tie oxaláty vychytávať a nebudú sa vám potom tak vstrebávať do tej krvi, ale sa spoja s tým vápnikom a vylúčia sa von stolicou. No a to chceme. Nechceme, aby sa nám ukladali po tele a robili nám tam tú paseku. Tak to by bolo na dnes za mňa také kratučké videjko. Verím, že to zase niekomu pomôže. Tieto moje informácie, čo mám, tak sú pre vás obohacujúce a ak vás to zaujíma, tak nezabudnite mi dať like
alebo sa prihlásite na odber, alebo toto video zdieľajte, pretože ľudia tieto informácie proste potrebujú. No a samozrejme môžete navštíviť aj môj web www.mirkatecem.sk, kde nájdete aj moju prácu, prípadne ako sa ku mne dostať, objednať, alebo aj moje kurzy. Ale musím povedať, že ja už teraz ani nepríjmam nových klientov, lebo mám toho naozaj strašne veľa a budem musieť robiť nejaké zmeny v tom mojom fungovaní, pretože nechcem úplne vyhorieť a fakt akože teraz klienti noví, keď ku mne idú, tak čakajú aj 2 mesiace na to, aby sa ku mne dostali, niektoré aj dlhšie, lebo ja už mám nejakých tých svojich klientov zabehnutých, ktorých uprednostňujem, ktorí už sú u mňa v tom mojom programe, pretože tie moje konzultácie nie sú len o jednej konzultácii, ale vždy tam riešime nejaký zdravotný problém, čo samozrejme si vyžaduje dlhší čas a viac konzultácií, lebo ja sa veľmi sústredím na to, že ľudí vzdelávam. Je to pre mňa dôležité povedať tým ľuďom tie zásadné informácie, lebo tie menia náš život, naše nastavenie. Takže ja sa na toto veľmi sústredím. No a nových klientov potom stíham pomedzi to, pretože vždy si musím prejsť tú ich diagnostiku, to, čo mi vyplnia, čo mi pošlú. Není to za 5 minút, takže venujem sa tomu naozaj. Ja som pedant, takže ja mojich klientov len tak neodbavím a ja to nedokážem ani urobiť, že by som niečo odflakla. Ja mám fakt takú perfekcionistickú, pedantnú povahu, že aj keby som just chcela, tak ja to neviem, ja to nedokážem, mne by z toho bolo proste na mojej bytostnej úrovni strašne zle, ja by som to nedokázala proste prekusnúť, takže v rámci zachovania môjho zdravia ja musím svoju prácu robiť naozaj poctivo. Takže aj kvôli tomu tie čakacie lehoty sa stále predlžujú, kým sa ďalší a ďalší klient ku mne dostane. Už mám teraz toho toľko naozaj, že nestíham, takže budem asi to aj trošičku meniť a tie osobné konzultácie určite budú aj drahšie vďaka konsolidácii, ktorá sa na nás rúti. Od nového roka budem mať aj ja náročnejšie všetko, takže budem musieť zdrážieť aj v rámci zachovania svojho fyzického, psychického zdravia, aby som to všetko zvládala. Osobné konzultácie budem zdrážovať, ale budú aj iné možnosti pre vás prichystané, kde bude lepšia cena, ale nebude to tým pádom až také ako pri tej mojej naozaj tutti frutti najlepšej starostlivosti o tých mojich klientov, keď sme naozaj, že riešime tie osobné konzultácie a dlho a tak ďalej. No tak už sa v tom zamotávam, tak len toľko som chcela povedať, že ľudia sa ku mne stále môžu dostať, ale musia byť trpezliví. A tí, čo nechcú byť trpezliví, tak budú mať tie iné možnosti, ako spolu tie veci odkonzultujeme. No, takže majte sa zatiaľ pekne a vidíme sa niekedy na budúce. Ešte sa chcem pochváliť s týmito mojimi krásnymi šperkami, lebo ja stále niečo nové vymyslím a som úplne zamilovaná do nich, takže fakt akože ja pomaly každý deň nejaký urobím. Tento som urobila len včera a mám ich toľko, že fakt ja jeden šperk nosím možno 2 dní, potom ho vymením, lebo zase nejaký iný vyrobím a už toľko ich mám, že keby som si to všetko na seba ovežala, tak to ani na krk nezmestím asi. Takže fakt akože sú krásne a ak by ste mali záujem, tak aj takéto šperky viem vyrobiť aj pre vás. Majte sa pekne a vidíme sa niekedy na budúce. Ahojte!